tento mesiac je taký fakt plný tetiek, takže o tom bude vlastne aj toto video. Čo je dneska to tak pristane? Čo to? Či to len tak pekné svetlo? Boli sme na nákupe v Kauflande a Kiara s Ockom vyšli kúpiť poháre, takže teraz čakám na nich. A hej, čakajú ma dneska dve tetka, takže sa teším a hej, som v strese, lebo som taká, že o 3:00 to je dohodnuté a ešte som neobedovala a ešte stále tu trčíme, tak už dúfam, že už ideme domov. My som sa mohla v kľude najesť, všetko stihnúť pripraviť. Pozri sa. Ježiš, to je zlatúčko. Aj ty si zlatý, počkaj, aj teba spaparacujem. Nech sa pozrie. Pozri sa teraz. Nesí vlasom. Ó, Ježiš, pije vodničku. Je to video. To video to nikdy nebude. Ach bože. Nikto mi nepovie, že to video, ako to iba som taká. Hovorila. Už ešte nerob. Čak ešte nejde. Ty špísk.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Maggie. Happy birthday to you. Kiara rozbaľuje. Objednala som z knihobotu knižky, čo som čítala jak mala, lebo proste väčšinou sú akože v knihkupectvách už nemajú, že vypredané, alebo sú že drahšie, takže akože tak sa mi viac oplatilo. A strašne sa teším, jak si urobím proste nostalgickú chvíľku s týmito knižkami. Séria o morskej panne. A proste, oh my god. A dám to aj svojim sestram, nech si prečítajú. Ešte tu sú, toto som tiež strašne milovala. Hrozostrašné dejiny. Egypt som bola najviac posadnutá, takže samozrejme, že som si to musela kúpiť. To. You don't understand. Toto sa mi páčilo veľmi, keď som čítala aj tu ten román. To si pamätám. Škoda, že ešte dieťa zo smetiaku nemám. To tiež si chcem dakedy kúpiť, tak keď to nájdem niekde na knihobote alebo tak kde, alebo keď niekto máte a chcete predať za symbolickú cenu, tak mi napíšte. Teším sa. Nie sú to krásne obálky. Lebo tie nové vydania už nemajú také krásne. Podľa mňa toto je mnoho krajšie. To som proste bola taká, že ja musím mať to staré vydanie tých obálok. Takže tak.